Ahojte, ja som Kvetoš Lavka. A ja som Patrik Pavliny. Momentálne sa nachádzame na Chopku a prechádzame hrebeňom Nízkych Tatier. Postupne prejdeme cez Dereše, Kotliska, Chabenec a dorazíme potom neskôr na Ďurkovú útulňu, kde budeme tráviť noc v snahe zachytiť krásnu nočnú oblohu. A v dnešnom videu si povieme niečo o bivakovaní. Nachádzame sa v cieli našej túry, a teda pred útulňou, no a není to náhoda, že sa nachádzame práve tu, pretože na území národných parkov nemôžete bivakovať len tak, kde si zmyslíte, ale sú na to vyhradené určité miesta. Konkrétne tu v Nízkych Tatrách sú to miesta v okolí útulní, a priamo teda v útulniach. No a tu budeme tráviť dnešnú noc tým, že náš cieľ je natočiť nejaké hviezdy. Čiže mne sa konkrétne osvedčila táto, ktorá je vlastne taká bublinková, niečo ako čokoládka, ktorá je dostatočne hrubá na to, aby si mohli na nej v kľude a pohodlne prenocovať. Neosvedčili sa nám tie nafukovacie, pretože sú dosť haklivé na to, na ten terén, kde si ustelíte, čiže veľmi ľahko sa dokážu prepichnúť a potom spať na vyfúčanej, vám poviem, nie je žiadna radosť. Ja konkrétne túto karimatku používam aj pri fotení, vlastne keď dlhší čas čakám na nejaké zviera, si ho roztiahnem a vlastne na nej ležím, takisto vidíte, že keď sa zloží do takéhoto tvaru, do toho základného, tak v kľude vám poslúži ako stolička, môžete si na to sadnúť a je to stále príjemné a hrejivé. Takže žiadne hemoroidy. Čo sa týka spacákov, tak na výber máte na začiatku dve varianty spacáku. A to spacáky paperové alebo z dutého vlákna. Ten základný rozdiel je to, že to duté vlákno je o niečo väčšie, keď ten spacák zbalíte, a taktiež ťažší. Na druhej strane, keď vám ten spacák navlhne, tak napriek tomu, že je navlhnutý, tak stále vám to teplo drží o niečo lepšie ako pérový. Keď vám zvokne pérový, tak ste s prepáčením v prdeli. Na druhej strane ten pérový má výhodu, že je teplejší, spratnejší a ľahší. Ja preferujem ten pérový. A ešte čo sa týka tých teplot, tak keď si kupujete spacák, tak sú tam uvedené 3 teploty. Vlastne tá teplota komfortná, čo je vlastne tá stredná, tak v nej by ste mali byť schopní prespať tak, aby vám nebola zima, aby ste jednoducho mali počas tej noci komfort. Tá limitná teplota je teplota, pri ktorej dokážete prežiť, ale určite ten spánok nebude nejaký príjemný. Na každého to funguje trocha inak. Mne napríklad tá komfortná teplota vôbec nesedí a môj komfort je niekde ďaleko za touto hranicou, čiže používam spacáky o niečo teplejšie. Stany sme prestali nosiť, odkedy nám začali dosť zaťažovať naše rúbsáky, takže vlastne kvôli tomu sme ich prestali nosiť. Skôr využívame tie celty, ktoré keď si rozložíte, tak vám vlastne urobia ten istý komfort ako ten stan, iba že s tým, že máte lepší kontakt s prírodou a vlastne nezvlhnete počas tej rannej rosy alebo počas nejakého sneženia alebo dažďa. Takže tá celta je spratnejšia, lepšie vás ochráni pred tými poveternostnými vplyvmi, a keď si ju dokážete nastaviť tak, aby bola proti vetru dobre nastavená, tak vlastne vyspíte sa v tom úplne pohodlne, tak ako vstane. Aby ste si vytvorili počas noci, ak vám je zima nejaké teplo, tak ideálne je túlica. Ak sa nemáte s kým túliť, tak není dobre piť alkohol, ale je dobre, ak sa zobudíte teda na zimu uprostred noci, tak mať nachystané nejaký teplý čaj, ktorý vás zahreje vnútorne, alebo hodiť si tam tie chemikálie, ktoré vlastne tie teplé vrecúška, ktoré si hodíte do spacáku, nech vás tiež akože zahreje na tú chvíľku. Zatiaľ máme chvíľku času, kým sa zotmie trochu viac, aby vyšli hviezdy. Ideme si oddychnúť, trošku sa pokochať. Takže ja sa tu takto vyvalím.
zahodím sa týmto paplónikom a budeme si pekne chillovať.